tou vie, hlavne proste robí si so vzduchom, čo on chce a takisto aj to na tom padáku má svoje čaro a to pri strate takisto na tej presnosti. Proste on chce. On je fyzicky na vysokej úrovni a čo je hlavne, on trénuje samostatne. On je schopný hodinu proste trénovať, šlapať tú nohu a aby čo najlepší ten výsledok dosiahol a to sa cení u človeka takého mladého. Tamás Varga z Maďarska spolu so Slovincom Koziekom a Lindnerom z Nemecka skočili 7-0 a iba raz si zapísali 1 cm a v lokárne tak obsadili v súťaži jednotlivcov spolu prvé miesto.